mastiči, mastička, mastičata, zdravím vás do chlega, vítám vás při další části z Fallout 4. Tak jsem se těšil, konečně, mal jsem dost roboty a stále ji mám, ale tak už dobře víte, že nastavujem se aspoň na 2 dny jedno video, tak doufám, že to takto aj vyjde. Nemyslíte si, že to bylo kratší, dlhšie vtedy 40 minut, já si myslím, že tých 45 až 50 minut si budeme držet naďalej, jinak tu by si mali ísť do toho voltu, ale keďže jsme úplně preťažení a taktiež nemáme vlčka, tak já se musím dostat naspäť hore. Kadiaľ tam prejdem. A v podstate nájdeme vlčka a budem vybavený. Asi tady to. Jasné, jasné, tu je ten vchod. Takže poďme pozrieť náš vlčka. Vy ste mi pekne ukázali, že kde som toho vlčka nechal. Oh, pozrite sa. To je figurína. Máš šťastie, chlape, máš šťastie. Už by si letel, už by si letel. A len by sa z teho zaprašilo. Pozrieme si mapičku, takže sme tu pri volte, áno. 114 a potrebujeme sa sem dostať. Pôjdem akože ako hovedo. Keď môžem ísť aj peši. Počkaj, tady to? Tady to, no pojďme peši, veď to je tu hneď za rohom. Čo budem behať ako idiot. Možno tu ešte niečo aj nájdeme. Aj keď ani nemám čo. Fragmentation, grenade, molotov, cocktail. O, ešte nie som ťažký. Mám 295 z 500, takže, z 300, takže... Tuto je. Čiže vlčka sme tu niekde nechali. A taktiež ste aj hovorili, že niekde časopis som tu nechal. Počkaj. Ale je tam veľká radiácia. Ja si to tu rovno savenem. Pretože to tu rýchlo prehľadám. A že kde si tu si bol časopis nejaký? Šup, rýchlo sem. Rýchlo, nejaký časopis. O, tu je niečo. Neviem čo, Edgar Swan, asi príbeh o tom z toho jazierka s labuďkami. Dobre, čiže prvý deň tu niečo písal Edgar a zase tu má ďalší, čo tu má? Tu je šiestý deň. Ty kokso. Patio chair, rýchlo, lebo tu chcipnem. Ja to tu asi prehľadám na dvakrát, pretože idem tu o chvíľu chcipnúť. Môžem sa tu vyspať? No nevidím tu žiaden časopis. Milí moji. Žiaden časopis som tu nevidel. Už sa mi normálne zatmýva pred očami. Takže možno to bude niekde inde. Okej, z tej radia... Pozrite sa, koho tu máme! Feši, boj, ty na mňa to tak čaká. Ty, ale ten efekt. Hej. Follow. Come on. No, vlčko. Ja som ťa tu takto chcel nechať akože. Ďakujem krásne, vy čo ste si spomenuli proste, že ste to čekovali. Niekto dokonca napísal, že dvakrát pozeral to video, že kde sme ho mohli nechať. Že tu bola niekde radiácia. OK, tak som chcipol, hneď som si to loadol. Ideme aj si po vlčka, ale kde to môže byť? Kde to môže byť? OK, čiže vlezieme sem. Zoberiem si tohto. Grognard the Barbarian. OK, čiže máme 5% damage na melee attack a keď sme v podstate ručne stručne. Zoberiem aj toto. Listok, tak. Tu niečo hovorí, že kde by sme mali ísť. Head around the north side and rush the band stand. Be quick and you might be able to get some... A čiže toto je asi iba hláška, ako sa vyhnú tomu šmejdovi Svanovi v lejku, ktorý tam je. Poď. OK, super. Skvelé. Inak je to ten robot? Ten by sa mi zišiel, toho by som mohol rozbiť. Že? To by si mohli dať dole. Čo toto bolo? Čo len tak sa tu zobrazili pipe pistolky? OK. To keby som mal dal dole, tak by asi niečo bolo fajn, že? Asi by sme z neho niečo dostali, tak počkaj. Pozriem. Dáme si peknú snajpu. Dáme mu sneak attack. A tam je, pozrite sa, on sa naspäť dokuje. On sa normálne dokol naspäť. No to je nema... Jeden. Ten asi... Ou, dal som ho. Ty kokso, ja som dal toho robota. Fusion cell... Jasne, zíde sa všetko. Sorry, že som ťa takto akože dal dole, ale... No, proste... Potrebujem veci, takže... Aj tak quest sa nám neskončil, čiže budeme v ňom pekne pokračovať. Dobre, čiže teraz čo spravíme je, že sa idem odpraviť naspäť do tohto. Do nášho bejvačiku.
Vyprázdním sa úplne. Taktiež vy ste mi hovorili, zbytočne nosím toľko veľa zbraní zo sebou. Čiže áno, posluchnem vás a trošku to vytuníme. OK, sme doma. Sme doma. Ako toto vyzerá? Hneď sa iba takto pozriem. Na to Včko. A bec, pozrite sa, máme iba 5 posteli, jasné, ten typek došiel. Uhú, dobre, fajn, fajn, fajn. Inak mohli by sme si už zobrať aj power armor, že? Už ste aj hovorili, že zober si ho už, zober si ho už. Dobre, čiže postavíme jednu postel, ale kde tomu typkovi? Ja, tu by mohol spať. Že, tam som si nechal kameru, len pre istotu, tak počkaj, spravíme mu postielku, jasné, jasné. Furniture, bec, tak čo ja viem, dám mu takú lepšiu. No. No, počkaj. Ako? No, trošku. Tak, otoč to. Tak. Tak, toto bude taká posteľ, keď si budú chcieť schrupnúť poriadne. Hej, si povedia, že mám chuť sa poriadne vyspať. Dobre, ja sa idem tu vytriasť, idem si pobrať veci, idem sa vytuniť, aby sme boli pripravení a pôjdeme ďalej. A vyzerá, že pôjdem v power armor. Poď sem, Volčko. OK, takže konečne asi po polhodine som si porobil poriadok, dogmeat je prázdny. No a tu máme nejakého fešáka, ktorý by chcel asi niečo predať, že? Trashcan. Trashcan Karla, dokonca. So what's your story? Looking to trade? Rob me? Jasné. Or just ask directions to Diamond City? Rob me. Triton. By som mohol trošku, ale je to žltým, tak by to mohlo ísť. Skús. Your money, all of it, now. Yeah, yeah, I know the drill. This ain't my first mugging. Here, now leave me alone. What? Ja som ju okradol. O 50. A pekne, ja zďa sejvnem a skúsim ešte raz. Carla. Ah, the robber. Hey, I paid up, so get lost. Hey, Carla. Ah, the robber. Hey, I paid up, so get lost. Aha, takže, ženská v podstate, som ju okradol, tak už nechce, aby som s ňou vôbec robil biznis nejaký. Okej, okej, sorry Karla, ale ani som nepotreboval ťa nič kúpiť. Takže, čo sme poriešili? Máme úplne váhu, 69 na 300, weapons, idem iba do týchto laserových zbraní, čiže si beriem pištolku, ktorú si ešte teraz vytuníme a pôjdeme do power armoru, taktiež som si zobral apparel, čiže vidíte, že som to úplne odľahčil. Tu som taktiež dal všetky módy, ktoré máme, pretože, prečo asi, laser, longbarrel, standard, kapacitor, to budem potrebovať. Počkaj, toto zoberiem si, tieto laserové, a to je asi tak všetko. Jasné, presne tak. Čiže zbytočne ich zo sebou nosím a som potom ťažký. Čiže chceme si uvariť, počkaj, craft, presne tak, chceme si spraviť túto pistolku trošku lepšou. Wave emitter, dobre, toto by dalo viacej. Boosted capacitor, improved damage, adds better burning damage, OK, nechám si toto. Short barrel, long barrel, nie, chceme short, presne tak. Čo tu má aj full stock, to by sme mohli dať. OK, exceptional slide, dobre, idem do toho. Envid scopes. OK, čiže to bude mať 33. Nebude to slúžiť? Laser rifle už to slúži. Už to je ako rifle. Zajímavé. Ale zase my z rifle máme väčší damage, čiže by to mohlo pomôcť. Tento scope mi stačí. Beam focuser, taktiež. Kiro? Better range accuracy and recoil. OK, toto máme. Ešte tento, vidíte, power fist. Ja som na to zabudol, že to sa normálne dá na ruku a s týmto môžeme dávať veci. Takže ja sa ešte pozriem sem. Toto už máme všetko, asi spravíme standard sights. Aha. Improved sights. Vy ste hovorili, že tu by som si mal dať... Na to taký tento, ako sa tomu hovorí, vidíte. Áno, zameriavač. Pretože by si mohli dávať lepšie headky potom. Medium scope. Short scope. Improved superior sighted. Sighted accuracy, že by sme toto dali? Reflex, medium scope, to už je veľké. Skúsim tam dať short scope. Čo to žerie? V pohode. Tak aspoň sa presvedčíme o tom, že či to je pre mňa zle, alebo nie. Počkaj. Vidíte, akože pôsobí to ako laserovka, čiže vlastne sniperka. Ale má na tom... Mne na to vadí, že to musím zameriavať. Proste strelím,
Jasné, okej, okej. Keď si dám pistolku, tak zase tiež. Okej, dobre, vyskúšame si to. Pôjdeme takto. A taktiež tento heavy damage. Toto je zaujímavé, to už sa teším. No, ja sa vám slúbil, že pôjdeme v Power Armore, čiže do Voltu by sme mohli vkročiť v Power Armore. Tak poďme na to, ale ja to chcem najprv vycraftiť, pretože chceme tuto, trošku tomu dať veci. Headlamp, dáme si headlamp, pozrite sa, môžem si dať headlamp Volt Boy. Ale potrebujem science, a ten už mám vlastne. Headlamp, default headlamp. OK, bright, purple, čo ja viem, tactical. Fiber Optics, žerie to zbytočne, takže to by som do toho ani nešiel teraz. Necháme si headlamp, ako máme, presne tak. Misk mod, tu nič, material mod, no material mod, Minuteman Paint. Čiže charizma. Á, to keď si ho na toto nafarbíme. OK, Hot Rod Flames Paint, Agility, to je tiež fajn, charizma, Damage from Explosions. Energy Resistance. Ja by som išiel asi do Agility. Počkaj, kde to je? Áno, Hot Rod. Poďme do Hot Rodu. OK. Hot Rod, máme model A. O, už máme aj model B. Pozrite sa na to. Wow. Wow, vieme si vytvoriť už model B. A má to, pozrite sa, koľko má to o mnoho viacej ochrany. Dobre, tak ideme model B. Počkaj, ešte sa pozriem, čo to žerie. V pohode, môžeme. Tak. Model B. Left arm. Model B, tiež môžem. OK. OK, čiže budeme mať rovno vylepšený. No material mod. Potrebujeme hot rod. Presne tak. Misk mod, tiež nič. Dobre. Mám všetko opravené vlastne. A o chvíľu sa aj tak pozriem. Čiže dáme model B. Zvládneme to všetko? Ale my sme, máme toho dosť. Máme toho dosť, tak úplne v pohode. Hot rod, jasné. Misk mod, nemám nič. Takže poďme sem, model B. Jasné, čiže lepšiu devku budem mať. To už nás nikto nedá dole. To už akože sa nebavím. Hot rod flame, fajn. Misk mod, nič. Na to, čo potrebujem? Blacksmith 2. Unarmed damage, jasné. Dobre, model Bčko. Poďme teraz sem. Tiež Bčko dáme. Tak, namastíme si to krásne farbičkou. Nič viacej. Torzo. Wow, tak to je perfektné. No material Hot Rod. Jasné. Krásny červený sme. Máme všetko červené. Úplne perfektné. Health. A toto by som potreboval repairnúť. Jasné. Dobre. Sme v pohode. Môžeme ísť. OK, exit station. Krásny červený. Nasadáme. Enter. Sa teším. No, tieto selky máme. Takže mal by som mať dostatok energie. OK, čo to je ten core? OK, máme 15 asi týchto. Ale prečo som core... Ako nabijem core? Musím na to prísť. You cannot equip this with... nemôžem si dať tú zbraň. Toto môžem. Toto tiež. OK. Ale ako si nabijem core? Počkaj sekunda, na to musím prísť. No asi ten core sa mi vybije sám. Som zvedaj, teraz som pri nule, tak dúfam, že to takto bude. Ešte sa pozriem, ako vyzerám krásne. Pozrite sa, aký som fešák. Tak toto už je kiláš. Kiláš. Devku mám koľko inak teraz? Keď sa pozrieme. 680. No nech si na mňa niekto trúfne. Tak to bude sranda. Dobre, neviem. Vyzerá to tak, že máme týchto 15 fusion cell. Ja sa ešte pozriem sem. Misk. Fusion Core, áno, Fusion Core, majú ich 15. Čiže oni sa asi budú nabíjať automaticky. Mne sa tak zdá. Keď nie, tak o chvíľu sa na to pozriem, že ako to vlastne funguje. Dobre, frčíme do toho valtu a ideme to tam rozmetať.
Ideme to tam úplne že rozmetať týchto šmejdov. A ideme tam taktiež po Nicka Valentina. OK, poď, ideme tam. OK, sme tu. Pozriem sa ešte. Všetko v poriadku, psičko? Niečo si našiel, niečo našiel, hneď niečo našiel. Kde? Kde si niečo našiel, voľčko? Čo ti úplne? Ó, nejakého enemáka asi. Tak poď, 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 poď. Pozri sa, ako sa plíži. Voľčík. Nemáš, čo máš? Nemáš. Auto všetko kriplo, jasné. Ty si nás teda doviedol. Vlčko, tu máš steampak. Aj keď na teba by som teraz nemal míňať, pretože si zlý. Oh, okej, okej, okej. Nice. Nice, to bol asi critical. Tu je radiácia niekde? Lavička, psycho, domov. Ďalší. Vyskúšame si pistolku teraz. Kde, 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 ty sa neschovaj. Dobre, akože, o, on horí. On horí, má tam burn damage. Jasné, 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 má tam burn damage. A vtedy, keď horí, tak v podstate nemôže strieľať, takže fajn. Fajn, to sa berie, to sa berie. Ó, oh, tu máme niečo. Enhanced targeting. Kde je ten šmejd? Cutting board. Tu je čo? Á, ah, to z tejto turety. Fusion core removed. OK, super. Shit, lost them. Akože vy ste úplne blbí. Tu som stále, tu som stále. Čakám na vás. Nic z tohoto neberem. Strengthened shadow. Toto si zoberiem. Vyzerá to fajn. Tu si varili niečo, Chemistry Station. Jasné, fešáci. Tak toto boli krásne hlavičky. Vynikajúce, výtečné, výtečné. Dobre, bottle cap. Zase tu je, tu bude niekto za rohom asi. Od teba s... Baseball? Potrebujem. Dobre, shotgun, Oh. Odkiaľ? Odkiaľ ty? Hor! Nádhera. Ešte tu je nejaký stále. Raiders kam. Počkaj, ale to som si... Malo to koktejl ešte. To som si ešte nezobral, či? Mám všetko? A čo to majú s hlavou? Čo to je? Ja aj to mal taký sek. Na hlave. OK, dúfam, že to nebudú ďalšie miny. Oh, ja vchádzam do baru? Normálne, akože? Jaj, do Valtu máme ísť, a nie do baru. OK, OK. Takže tu bude pohodička, klidek, pijamko. Toaster. Vyzerá to tu zaujímavo. Oven mitt. Minule som sa pýtal, že čo to je ten oven mitt. Pozrite sa, tu je. Thor. Tak, dobrá tá pistolka. Tuning úplne v pohode. Dobre, dobre, dobre. Nemusím asi ani svietiť. Shotgun shell, steampack. Á, ah, má tam upravenú túto. Asi radšej... A tu je taká lampa, jasné, ten Pip-Boy mi teraz nesvietí. Dobre, nič, nič, nič. Aluminium. Budem brať takto sporadickejšie, aby sme sa dlho nezasierali, ako sa hovorí. Nič tam nie. Dobre. Poď, voľčko. Ideme sa pozrieť hore. Tieto vajíčka si môžem zobrať, brain fungus. Tu je radiácia inak? Alebo nie? A, vlčku, dúfam, že sem ideš, že som ťa zase nestratil. Oh, sorry. Back bay. Zase von. Mhm. No čo tu máme vonku? Len tak? Sa pozrieme. Oh. Pipeball Action Sniper Rifle. To poznáme, to poznáme. Ale zoberiem si, bude na skrep. Pozrite sa na tohoto. What the fuck was that? What the fuck was that? A ty kde si, chlapče? Zhor! Tak!
Pekne, táto sa prebudila. Bola na stráži, ale bohužel. Dinner fork nepotrebujem. Ešte tu je niekde tento typek, že? Vidíte sa, kam všade sa tu dá ísť. Tam je. Dostal šlupku a zhorel. Nemal asi žiadnu devku inak, chlapec. Je mi to ľúto, chlapče. Dobre. Čiže toto tu máme. Ešte sem hore sa môžem pozrieť len tak na matkov. A ideme už preč, ja vám sľubujem. Takže tu sa mrkneme. OK, bedinka nejaká. OK, niečo s modom. A tu sa dá ešte vyskočiť, keď to takto vnímam, že? Že je moje očko? Pozrite sa to, ako si sedeli. Úplne perfektní chlapci. Sem sa dá vyskočiť. Pozrite sa, aký stash tu mám. Jet Psycho, Shotgun Shell. Short Combat Shotgun, to je nejaká iná? Už sme takú mali vôbec? Weapons. Short Combat Shotgun. Ako sme ešte... Fúúúú. Pozrite sa na to. 70 damage, tak tu sa oplatí vytúniť. Pozrite sa, ako som... Aký beťar, ja som tu vedel, že kam mám prísť. Ja si dám tú shotgunu, dám si ju na štvorku. Dám si ju na štvorku, aby som si mohol... O, počkaj, niečo mi aj hovorí to F-ko? Niečo mi aj špeciálna tá shotguna? Nie. Dobre, všetko v parádečku. Všetko v parádečku, môžeme ísť dole. Takže vidíte, že sa nám prebije automaticky. Ten Fusion Cell, alebo ako by som to povedal. Dobre, tu si to zbehneme. V podstate Power Armor je v tom zlý, keď s ním chceme bežať. Respektíve vtedy sa nám tie fusionky veľmi rýchlo vybijajú. Takže to by som nerobil. Jasne, tu sme už boli. Pardon. Tu je Back Bay. Jasne, tu vidíme vonku. Dobre, možno som si niečo nevšimol, ale nevadí. Ešte si vyzbieram týchto šmecárov, čo mi tu ponechávali. No, ale veľčko. Potato Crisps. Wow. Edel, to by bola stýlka. Kašľať na to. Short barrel, double shotgun. Kašľať na to. Pome preč. Pozrite sa, ako tu nastokali. Tí raidery, to sú špíny proste. Takto sa zle správať k ľuďom. Tactical calibrated pipe revolver pistol. Pfú, ten je. Recoil compensation harden. OK. To sú módy, čiže ja si to beriem. A aspoň. Ratchet hide outfit. Aspoň si potom v podstate... budem môcť tie mody odinštalovať a možno ich niekedy použijem. No, možno. Dobre, toto máme, takže voľčko, môžeme ísť naspäť do tohto nášho voľtiku. Ale, kde to je? Tuže by? Trošku bežím, jasné. Takže ideme do voľtu, paráda. OK, ja som vám to tu strihol, som vám ušetril zo pár sekúnd vašho času. Oho, už tu niekoho máme. Puštička? Poď, vystrč hlavičku. Oh yeah, sneak damage! Nice! Dobre. Čiže už začínam rozumieť tým laserovým... What the hell? Prečo si horel, chlapče? Snáď ťa skočil? Či tá farba? Hot flame, alebo čo to robí? Čakaj, rovno si takto tu omrkáme. Nebudem zatiaľ bežať. Budem úplne v pohode. Daktej potrebujeme, jednoznačne. To už poznáme. Čo to tu je? To vyzerá, ako keby som sa mal dole dostať. O, unlock. OK, takže dostávame sa do valtu, neviem, 1-1-4, alebo... Sa mi zdá, že áno. Yes. Dobre, a zoberiem si všetko. Kde to sme vlastne ešte raz, aby som nebol zadebila? 114-ka? 114-ka, áno, presne tak. Super, nejaký typci, ja si to savenem rovno. Tu nejaký typek, a mňa išiel z 10. A mood fruit, potrebujem? Dobre, daj. Čo tu? Sú tu nejaké lokre? Tu je nejaká debnička nepoužiteľná. Tu sa dá ísť niekam? Okej. Tak asi tam vojdeme. Takto nič. A ešte sem dole sa dá ísť. Oh yeah. Nice. Čo tu? Budú tu nejaké vecičky? Ktoré by som niečo mohol mať? Vyzerá, že nie. Akože ja mám rád takéto... zachádzačky, pretože... Pretože vieme dobre, že small baby bottle, vlastne áno, to je fľaška, ktorú už máme, už som si ju odložil, pretože ja si chcem odkladať takéto zaujímavé veci a potom ich mať ako múzeum.
u seba. Otvoríme si múzeum. Takže máme tu troho dverí. Tam máme ísť. Ale aj tu sú... Ó, tu je rekor. Potrebuje kľúčik. Dobre. Tieto sa otvoria asi. Úplne v pohode. Čo tu máme? Have you taken your medication today? Či si zobrali dneska lieky? Not potable water access. Dobre, tu nie je nič. Cigaretky. OK. Red Away zoberieme si veľmi radi. Máme takéto vecičky. Steam patchik, ďalší Red Away. Jumpsuit 114. Wow. Wow. To z toho by sme si tiež mohli teoreticky spraviť zbierku, že? Apparel. Jumpsuit. Ho, ho, ho. Akože, nechcem si to teraz dávať, potom si spravím niekedy prehliadku, poďme si pozrieť terminál, asi si otvoríme tie dvere tým pádom. Asi nie. Tu je nejaký welcome employees. Dobre, čiže tu iba je nejaká manažerská správa o tom, že sa bude robiť nejaká prerábka niečoho, že ešte neotvorajú dvere, ale že sa tu bude pohybať veľa ľudí, čiže si treba dávať pozor na to, aby sa všetko udržalo v tajnosti. Tu máme nejakú súkromnú správu. Wow, takže tu píšu, že je to prísne tajné, ale že Vault 114 bude mať veľmi dôležitých hodnostárov, v podstate z vlády, nejakých pracháčov, podnikateľov a tak ďalej a ich rodiny. A že v podstate ich budú testovať, že ako reagujú v tomto prostredí. Hej, tí pracháči. Takže zaujímavé, zaujímavé, dobre. Čiže bolo to pre prachatých, tak tu by sa mohlo niečo aj nájsť, nejaké zaujímavé vecičky. Či? To by som sa potešil. No dobre, takže ideme ďalej. Ou! Ojej, kamo! Ty ideš na mňa s týmto akože? Zor! Zor! Brn! Dobrý zoblčko. Dám mu ručne, stručne? Nemôžem. Okej, padaj. Hlavička zafučala, vybavený. Okej, baseball bat, pencil. Berem si tieto veci. Dobre, dobre, nebudem sa zrieť. Myslel som si, že vlčko viacej sformuje. Purified water, to si zoberiem. To je heal pre mňa. Takže fajn, poďme ďalej. Čo tu máme, čo tu máme? Fešáci. Aluminium. Jasné, berem si to. Vy ste aj hovorili, že hudba je niekedy nahlas, niekedy nie. Sa mi zdá, že iba počas bojov to takto haluzí, že? Počka, to si nabijem. Savenem. Tu je puštička, jasné. Oh. Triggerman! Tých sme killovali minule. Aha, čiže sa tu na niečom pracovalo, ale iba akože. Kde sú tí tipci? O, tam je, tam je, tam je, tam je, tam je. Ten zhorí ako šmejt, pozrite sa na to. Bam! Bam, sneak attack, 2 times damage. Dobre, zhorol si aj ty. Vybaveňoučky. Čo ty psíku, na koho tu brešeš? Koho by si chcel? Dobre, dobre, o tých sme sa postarali veľmi rýchlo. Triggerman, vy ste hovorili, že by som si mal zobrať nejaký oblečik. Že keď sa mi bude nejaký páčiť, tak by som si mal zobrať. Tak ja si zoberiem asi. Ale tento sa mi nepáči. Dobre, poďme ďalej, poďme ďalej. Toho sme tu rozsmahli úplne na kašičku. Tento tu zhorel. No a tento oblečík možno sa mi páči. Worn fedora, dirty. Dirty, dirty grey suit. No a zoberiem si dirty. Možno si ho dám vyprať. Nejaká z tých našich ženských doma by sa mohla starať aj o práčku. No poďme sem. Čo tu máme? Ďalší nejakí tipci? Wow. Tu si uberiem puštičku, možno bude treba dať nejakú tu ďaleko nosnejšiu. Á, tam je, tam je, tam je. Takže sneak. Bam. Double damage. Vytečné, vytečné, vytečné. Ou, netrafil som ho. Teraz vybehne chlapec. Vidíte to? Ten laser je v tom, že nemá dopad taký ako... Pozri sa. Ty tu vystrájaš. Nemá, ako by som to povedal, z hľadiska času ten laser dojde až neskôr. Čiže treba strieľať pred nich. O, dobrem si aj toto, no. 10 mm pistol nepotrebujem, ale iguánu si zoberiem.
na špajličke. To se nikdo neschává, chlapče. Ten pojď. Karot. Okej. Ty kokso, ta pištolka je brutálna. Dobre sme si ju dali. Brutál. Pozerám, ako je rád aj na tú spotrebu tých Vision Corov. Je to v pohode, pokiaľ nebežím. Submachine gun? No, dosť ťažká je, to si nechcem. Dirty striped. Ah, dobre, zoberiem si. Počkaj. Tam mám ísť dole. Ale tu by niečo mohlo byť. Okej, pozrieme sa. Či tu nebude nejaký ľutiček len tak schovaný, krásny? Nie. Ojej, Triggerman. Pozrieme sa na ňo. Zhor. Vlčko, daj ho dole, Vlčko, prosím ťa. Akože nedávaj mi skoro žiaden damage, ale... Nemusím sa tu z nej babrať, že? Počkaj. Tak. Vlčko, dal si ho dole? Či ešte tam beha? Ešte tam beha ten s tou pálkou. No, zhoríš, pozrite sa. Opa, zhorel. Cedarová bejzbolová pálka, fajn. Tá bola drahá u toho týpka, čo sme v Diamond City kupovali. No, Vlčko, kľud, hey. Poď sem. Poď sem. Jaj, Vlčko. Go there. Poď sem. Kde je ďalší? Dobre, submachine. Patched, free pisuj. OK, zoberiem si tie oblečky, asi ich potom spravím z nich nejakú túto... Ako sa tomu hovorí? Wardrobe? To je somar, čistý somar. Instamesh. Hotplate, jasné. Privor money si beriem. Shot glass. Whisky. Zoberiem si glass, pretože na glass sa zíde. Pak of cigarettes, ďakujem krásne. Čo to ešte? Ešte niečo tu mám? Niečo neprehliadam? Alebo tak? Odtiaľto som prišiel, alebo odtiaľto? Odtiaľto, čiže... A, lightbulb, to sa mi zíde, presne tak. Čo tu? Aha, ja som mohol aj z tejto strany. Dobre, Volčko, neboj sa, už idem k tebe. Jeme dole sa pozrieť, čo to tam je. Tu by sme dokázali aj rebríkom? Nie, tu nie je rebrík. Až tu je rebrík. Dobre, telefónik potrebujeme, bobby pin. Tarbury, potted meat. Okej, zase tento. Submachine gun. Voltec terminal, poď, použijeme. Toto sme už čítali, to je presne to isté. Jasné. Dobre, to isté. Takže no problém, Vlčko zoskočil, krásne. A nemá problém. Duct tape, scalpel, to bude asi steel. Ale nepotrebujem tento enamel bucket, kašlem na ňo. Dobre, saviček si zaslúžime. Ideme správne proste, lebo tady to sa musíme dostať. Teraz vchádzame asi do nejakej hlavnej miestnosti? Alebo čo to je? Silver Shroud Radio. Nechcem teraz počúvať radio, pretože úplne zbytočne ma to bude rozptýľovať. Dogmitik, Abraxo, to si zoberiem. To sa mi zíde. Tam je adhezívko, sa mi zdá. Aj presne tak. Dishrek nepotrebujeme. Aspoň zatiaľ neviem, či leather tam sa z toho nepoužíva. Ale my už pôjdeme do metalových vecí. Ako sa tam, Valentine? Feeling hungry? Want a snack? Keep talking, meathead. It'll give Skinny Malone more time to think about how he's gonna bump you off. Don't give me that crap, Valentine. You know nothing, you got nothing. Really? I saw him writing your name down in that black book of his. Lousy, cheating card shark, I think were his exact words. Then he struck the name across. Škoda, že teraz titulky sa neukazujú. In the black book? But I never... Oh, no. I gotta smooth this over, fast. Niečo ide spraviť. Aby som... Niečo išiel spraviť. Mohol som... Tak, Dino nejaký, to je Dino. No pozrime sa. Dina sme roztopili, ako sa hovorí. Overseer door password, presne tak. Okej, dirty blue suit. Stále je to dirty. Dirty. You my dirty.
Jo, má drty, drty. A to je dosť vecí na prehľadanie. Počkaj, počkaj, počkaj. Krem. Dobré nábojčeky. Mohol by som sa tu vyspať? You can't do that in power armor. OK, OK. To si mohol myslieť. Takže ja si to tu len takto narýchlo. Unlock sliding door. OK. Vyzerá, že tam hore bude tento. Koho hľadáme? Ten náš typoň. Čiže... Určite si poviem, mikroskop potrebujeme. Presne tak, čiže určite si ho akože dáme do porádečku. To nie je problém. Duct tape, vidíte, že tieto veci potrebujem asi. Duct tape. Nah. Zoberiem aj toto. No veľa tu toho nebolo, ale to bol taký skôr materiálový tento lútiček. Fajn, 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 tu nie je nič. Ešte sa pozrieme sem. Či niečo alebo nič. Tiež nič, a dole by som sa mrkol, lebo to vyzerá tak, tak príjemne. Okej, čo tu máme za skladišťa? Ja verím tomu, že aj vám sa to pozdáva, pretože už by, nepozerali by ste to so mnou. Že toľko prehľadávam, pretože ja to takto vidím, že to k tomu patrí. Sliding door. Čo tu máme, tiež nejaké akože chodbičky? Okej, okej, okej. Verím tomu, že asi niektorú z tých chodieb sa potom budem dostávať s tým asi Valentínom preč, mi to takto prichádza. Asi keď ho zoberem, zachránim chudáka. Čo tu je? Tu je niečo, duct tape. Jasné, silver, mohol by som zobrať ešte aj ten silver, ale nie je to až také dôležité. Abraxo cleaner, jasné. Tu čo máme za miestnosť? Koksa, akože je to dosť veľké toto tu všetko. Ó, to nemám kľúč. Okej. Tak asi sa sem dostanem ešte. Tu je nejaký slide. Fajn, ajzli nemajú nič. Môžem si tu otvoriť ďalšie dvere. Abraxáč, duct tape. Ah, dobre. Akože, to som sa už vrátil asi, že? To som sa už asi vrátil. Tak to mi to tu pripadá. Jasné, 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 to som sa vrátil. Ale ešte tu na konci asi niečo bude. Tu je ten kľúč, čo potrebujem? Jasné. Dobre, trošku pobežíme a ideme rovno zachrániť toho Valentína a neviem, či s ním asi tady to pôjdeme, alebo kade. Ale tiež tie hlavné dvere, od ktorých máme kľúč, tam by som sa tiež išiel pozrieť, pretože predpokladám, že tam bude niečo fajnový. Fajnový, veľce fajnový. Tady to sa môžem dostať hore, ale tu boli kdesi dvere. Nie. Aha, vlastne na druhej strane. Dobre, tak toto máme, môžeme ísť. Hore sa vytrepať. No, tie fusion celky akože dosť vydržia. Som si myslel, že to bude rýchlejšie sa spotrebovávať. V pohode idú, pozrite sa, máme ešte ani nie 60%. Čo je úplne do pohody. Duct tape fuse. OK. Hey you. I don't know who you are, but we got 3 minutes before they realize muscles for brains ain't coming back. Get this door open. OK, OK, neboj sa chlapečku. Free Nick Valentine. OK, tu mám ten overdoor password. Pekne. Take number. Čo to je? Ha, to je nejaké číslo. Jasné. Dobre, už sa to otvára. No, nádhera. Kokso, akože, Vlčko, nemotaj sa. Serus Valentajník. Pozri, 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 čo tam máme na stole. O chvíľu si pokecáme, o chvíľu si pokecáme. Ach jaj. Všetci vendori majú 100 capsov navyše. Why does he come all this way? Risk life and limb. An old private eye. No tak prečo som prišiel? Je to komplikované, ale chcem nájsť Shauna. My son, Sean, is missing. He was kidnapped. But I don't know who took him or where they went. Missing kid, huh? Well, you came to the right man, if not the right place. I've been cooped up in here for weeks. Turns out the runaway daughter I came here to find wasn't kidnapped. She's Skinny Malone's new flame. And she's got a mean streak. Anyway, you got troubles, and I'm glad to help. But now ain't the time. Let's blow this joint. Then we'll talk. OK, čiže mám ísť za ním, ale ešte budeš musieť počkať. Ešte ako počkáš na mňa, počkáš, presne tak, počkáš, lebo...
Ja tu ešte niečo ľudne, pozri sa, takýto kaktus by som bral. Aha. Ó, to je nejaké interview. Rovno si to pustíme. Tuto je. This is Vault-Tec interview number 87. For the position of overseer for Vault 114. The candidate has refused to give his real name and has only provided the name the soup can hear. That's right. I ain't telling you nothing. My name is the name I call myself, not the rank and number the government brands on me. No, sir. Fascinating, Mr. Zubkin, would you mind telling me why you're distrustful of the government? I've seen what they do. Gum up the works with red tape and bureaucracy, take every hard-earned cent and use it to fund their Illuminati, Freemason sex parties. I'm a free man. I should be able to live as I see fit. My taxes pay for them streets and alleys and dumpsters. I'll sleep where I want. Sir, according to this, you haven't paid taxes in many years. I seen the back of them Abraxo boxes. Not for consumption? Don't you tell me what to do. I'll eat what I want. Sir, you may just be perfect candidate. How would you like to be the new overseer for Vault 114? I ain't wearing no goddamn tie. Or pants. No wow, super. Čiže to bol pohovor s nejakým týpkom, ktorý mal byť na overseera kandidát. Ale tu máme ešte ďalšie interview. Jedno a 21. Čiže asi tých interview je viacej. Takže kašľať na to. Pozrieme sa sem, do tohto kompu. Čo tu máme? Welcome employees, vítajte. Čo tu máme? Dobre, to sme už čítali. Dobre, nic si neodomykáme, takže môžeme vypadnúť. Krásne, savneme si to a ideme s Valentínom preč. Skúsime ešte po ceste tie dvere otvoriť. Ale, že to je trezor. Dobre, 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 dobre. Čiže po ceste nemôžem zabudnúť tie dvere otvoriť. Dúfam, že na nich natrafím. No poďte, Nick. Hold on, I hear some of them coming. There they are. How do you want to play this? No, ako to zahráme? No zničíme ich ako hovada. Kde sú? Tam sú. Počkaj, tak dáme tomuto sneak. Tak. Tak. Pekné, tak to už dáme takto. Vybavený. Huhuhu, to bolo dosť rýchle, že? Valentine. Dobre, Bone Soul, čo to je? Okej, táto surprise zoberem. Ešte od teba niečo. Tikičko, compensated, ďalšie s týmto. Okej, fajn. Kde máme tie dvere? Valentino? Valentino, Valentino. Á, on otvorí asi tieto dvere. Okej. This door's on the fritz. Let me see if I can get it open. Okay, vyskúšaj to. On to dá do porádečku. There we are. Hell of a lot easier to do when the lock isn't on the other side. Ha, že ono ľahšie je to spraviť, keď je zámok na druhej strane. Ty musíš byť frajer. Dobre, tu si zoberiem žárovečku, pretože sa mi zíde. Who's there? Oh. I'm seeing red. Sor! Tak, nádher, to sa mi úplne páči, tieto laserové zbrane používať, pretože oni nemajú na to obranu, títo šmejdi. Mahogony, oh, mahogonová bejsbolová palka. Super. The hell? Tu sme. Počkaj, zvládneš to? Nick? A nemajú devku na to. Dobre, tento je ešte Abraxač si zoberiem. Čo tu máme? Lit cigaret? Zapálená cigaret? Awesome Tales! Čo to máme? Plus 5 action points. Tak to je fajn, to je fajn, to sa mi páči. Nuka Cola bottle. Dobre, bude dosť klička. Už tam po nás kriče nejakí typci. Tu je yellow paint. Okej, zoberiem si. Niečo si asi namiešam z toho.
Surgical tray. Vy ste aj hovorili, že tá farba sa používa... Tá farba sa potom používa na... Na tieto. Tato... Cakes. Čo to nezvládneš, Nick, akože? Dirty black suit. OK. Dobre, zhor, maj sa. Krása, krása. Red poison, black west and slack. OK. To si zoberiem. Počujete, aká hudbička nám tu hrá? Tá je 100% copyright. Ale nevadí. Počkaj, sliding door. Tu niečo ešte mrkneme. Blowtorch, turpenty... To sú všetko veci, ktoré potrebujem na materiál, že? Broom? Broom? Bobby pin? Tak, tape. Okej, okej, títo tu kričia, ale... Môžu tu kričať, keď nám nevedia spraviť ani damage. Kde je ten šmecár? Vypnem rádio. Nech nás nerozstýľuje. Á, tu je nejaká debnička ešte? Otvoríme si ju. 99 bobby pinov. To je krásne. Už iba 98. To mi ľúto. Poď. Tak, ešte. O, tak. Tak, ešte trošku. Ne. Áááá, come on. Čiže je to hore. Novis. That's it. Keramik bowl, akože. Tak to teda. Keramik. No daj, zoberiem. Budeme mať trošku keramiky. Sliding door. Pozrite sa, tu sa otvárajú... Dvere, ó, to sú zatrasené. OK, fajn. Kde sú ďalší? To sú aluminium, nie, purified water, to je fajn. To sa mi zíde. OK, ešte tam je jedna? Nie. Wait. Bourbon. Tu je, čo to je, trezor? Vyzeralo to ako trezor. Počkaj. Dobre, si aj jednu whisky. Instamash, fajn, sugar bombs. Untrusted, tin... Alright, very funny. What was that? Get back to work. Dobre, dobre, tu už hučia, fešáci. More stairs? Who built this damn... Že kto to postavil, aký fitnessový inštruktor. Okej, okej. Dáme si vacko, vyskúšam iba. Daš... Wow! Legendary! Tento je legendárny... ale dostal riadnu. Kde? Kde je ten legendárny šmejt? Triggerman. Dobre. Kde je ten legendárny? Niečo bude mať. Hej, Zelino. Skinny Malone a všetko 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 všetko. Tu, on zhorel, dobre. Wow, pekne máme niečo. Oh, reduce damage from robots. OK, dík. Black West and Slack. Čiže keby sme mali ťažšiu hru, harder, alebo najťažšiu, alebo tak nejak, a toto by sme hrali, tak by nám padli lepšie a lepšie veci v podstate. Ja som už hovoril, že vlastne keď budeme mať Power Armor, že by sme to mohli aj skúsiť, ale ešte asi na to nie je vhodná doba. Tento trezor? Nie. Submachine gun, nič. Už neberiem tieto whisky, pretože majú váhu 1 a zbytočne nám zakadievajú naše možnosti. O, tu sa tiež dostanem. Wow, akože kvantum prehľadávačiek. Počkaj. Tak. A advanced. Ale. Zvoní sa tak. Tu si poberieme tieto veci. Fajn. Tu je master. Don't think I can pick this. Ty kok, som ešte nemám mastera. Sakriš. Nemôžeme si dať, nemám perk voľný. Nie, ešte potrebujeme. Dobre, tak si zapamätajme, áno. Tuxedo. Tuxedo vyzerá dobre, tuxedko. To vyzerá ako kvalitný oblečik. Ten, čo hľadáme, počkaj. Apparel. Tuxedo. Okej. Charizma, všetko. To sa mi páči. Počkaj, odtiaľto sme prišli. Tam sme už boli. Tu si dáme ešte pack of cigarettes. Môže vypadnúť. Dobre, poď, vlčko. Poď. Poď, synak. Ja potom sa portnem znova tam na začiatok. Aha. Zamknuté dvere, ale to vyriešime. O, tu je
Jumpsuit. Úplně nový. Fat footsteps on the other side. Once we step through this door, get ready for anything. Dobré, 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 takže má tam být něco úplně brutálné. Už to otváraš? Neotváraj to, já to otvorím. Já to otvorím. Čuváš ma? Já to otvorím. On tam išiel. Somar jeden. Park Street Station. Oh, my ideme von? What are you doing? You come into my house, shoot up my guys? You have any idea how much this is gonna set me back? I wouldn't be here if it weren't for your two-timing dame, Skinny. You ought to tell her to write home more often. Oh, poor little Valentine. Ashamed you got beat up by a girl. I'll just run back home to daddy, shall I? Should've left it alone, Nikki. This ain't the old neighborhood. In this vault, I'm king of the castle. You hear me? No, uvidíme, či budu akční na nás. Dick shut us down now that I finally got a good thing going. I told you we should've just killed him! But then you had to get all sentimental. All that stupid crap about the old times. Darla, I'm handling this. Skinny Malone's always got things under control. Oh yeah? Then what's this guy doing here, huh? Valentine must have brought him here to rub us all out. Jasné, mohol by som akože remember the quarry. Neviem akože čo to je, presne, ale... presne, pamätám si. Ja mám jej povedať o tom quarry, lebo tá malá ženská to hovorila. Takže poď. Wait, Skinny. Remember the quarry. Presne tak. Lily June on the rocks. Ring any bells? How the hell did you know about that? Okay, you two can go. You got until the count of 10. Then I don't care what happened back in the old days. You're dead. What are you doing, Skinny? Kill him! No, Darla. They get one chance to leave. Skinny Malone's putting his foot down. My mother was right. You mobsters are all just talk. You better get out of here, fast. Okay. Oni nám dali 10 sekund, aby jsme vypadli. Ale já bych se jich rozmetal. Čo já vím. Já jsem tam nechal tu svoju vec. Já chcem rozmetať. No dobré, spravíme to tak, že tu si končíme to video. A vy mi povedzte, či ich tam pôjdem rozmetať úplně na kašu, alebo čo s nimi spravíme. Já bych se jich išiel rozmetať prostě. Krásny oblečík, všetko a ešte tam máme nevybavené účty. Dobre, čiže tu si to končíme. Napíšte, či ich pôjdeme rozsekať. Ja by som tam rovno behol, ale išiel ich rozsekať znova, takže máme tu sejviček, nie je problém a zoberieme si ich veci. Taktiež pozerám, že máme asi 50 minútovú časť, čo je úplne parádne. Dúfam, že si užili túto časť, ak áno, kľudne zanechajte like, napíšte do komentu, čo nové, čo iné by sme mali skúšať. Snažím sa to čítať, dúfam, že ste s tým spokojní, takže vidíme sa čoskoro pri nejakom ďalšom videu. Čau, čau, masiči. Ahojte.